Sisa Lelkeš z Kolska sa poriadne zapotila. Počas jednej scény v seriáli Uhorčík si musela dvíhať krinolínu poriadne vysoko. Horčíkovi sa objavila ako grófka. Do jednej z epizód si odskočila zahrať spevácka diva Sisa Lelkeš z Klovská. Zavolal mi René Štúr. A on mi tak, Siska, vieš, volám ti, že robím taký seriál, že počúvaj ma, že mal by som tam pre teba takú rolu. Čo by si na to povedala? Že však ty si pre každú srandu. Ja hovorím, jasné, René, keď ty povieš, ideme. Ani ma nezaujímalo, že čo, budeš grovka, ideme. Ale budeš aj spievať, ale to samozrejme, že keby som ja nespievala, že ako by to bolo. Ako grovka Lelkešová si zaspievala duet s legendou Evergreenov. Rena vybrala Fantoma opery, ale pozor, so slovenským textom, ktorý je veľmi, veľmi vtipný. A môjim partnerom je Otto Vajter. Dámy a páni, Otto Vajter. Tento hlas záhrobný šarovnú moc má. Takúto výpravnú scénu nie je jednoduché nakrútiť. Sme tam strávili veľmi dlhý čas, ale veľmi príjemný čas, pretože celá banda tých ľudí, ktorá to točila, bolo nás tam veľmi veľa, bola strašne fajn, príjemná, tak sme sa tam bavili. Všetko, boli sme tam do noci, myslím, že do tretej. Sisa sa na placi v hlboko v horách stretla aj s jedným neduhom. Musela veru dvíhať sukne nahor. Zvlášť dámy mali problém, pretože sme mali tie dlhé sukne a tam boli nenormálne mravé nízka, ale také mravce, čo som fakt teda nevidela, obrovské mravce, ktoré nám hore po tých sukniach liezli. A ja som najprv vôbec nevedela, čo to je, len ma niečo štiglilo proste. Ja som myslela, že to sú vlasy alebo čo. A ja som sa furt tak ošívala a potom jedna dáma tam začala kričať, že prebár mravce! Hej, a to vlastne nám takto pocitne liezlo, tak potom sme chodili a celý čas sme držali tie sukne hore, aby nám to tam neliezlo. Takže všeličo sme zažili, ale bolo to veľmi príjemné, veľmi rada na to spomínam. Martina Štefánková, Televízia JOJ.